predstavilo SF24 a ukázalo viac, než sme očakávali. S ikonickým červeno-bielým dizajnom nám pripomína zlatú éru Michaela Schumachera. SF24 sľubuje nielen estetické požitky, ale aj revolučné vylepšenia výkonu. S Ferrari smerujúcim k výzve dominancie Red Bullu v sezóne 2024 reflektory sú sústredené na inovatívne zmeny pod kapotou. Ako Fred Vasseur slúbil, SF24 sa môže pochváliť 95% prepracovaním komponentov, signalizujúc významný skok v inžinierskej sile Ferrari. Súčasťou tejto evolúcie je prepracovaný podvozok a dizajn podlahy, ktorý rieši nedostatky oproti maximalizáciu prítlaku a stability pomocou vylepšených radiátorov a elektronických radiacich jednotiek. Scuderia Ferrari 2024 sľubuje úspor až 70 na kolo. Okrem toho sa Ferrari zameriava na aerodynamickú rovnováhu, čo je zrejme v prepracovanom prevodovom mechanizme a na zadnej zúženej náprave rovnakým smerom, aký Red Bull zvolil pred rokmi s Adrianom Newey. Optimalizáciou proudenia vzduchu medzi podlahou a bočnými nádržami si SF24 kladie za cieľ zlepšiť zadný prítlak a celkový výkon. Použitie Venturiho kanálov počerkuje záväzok Ferrari k aerodynamickej nadradenosti kľúčovému faktoru pri výzve dominancie Red Bullu. Okrem aerodynamických vylepšení Ferrari doladilo geometriu zavesenia, aby zlepšil stabilitu autonomných pneumatík, optimalizáciou výšok jazdy a protišvitových charakteristík. SF24 sa snaží dosiahnuť delikátnu rovnováhu medzi výkonom a spoľahlivosťou, ktorá je kľúčová pre konkurenčnú výhodu v preteku. Za týmito technickými inováciami sa Ferrari stretáva s vnútornými výzvami vo forme jazdcov. Carlos Sainz má svoj posledný rok z Ferrari a Charles Leclerc nedávno podpísal zmluvu až do roku 2029. Bojujú o prevahu vo svojej poslednej sezóne ako tímoví kolegovia, pričom obaja jazdci sa usilujú uplatniť svoju dominanciu. Dynamika tímov bude naozaj zaujímavá v roku 2024. Nezabudnite sa prihlásiť na odber a vidíme sa zajtra pri ďalších novinkách vo svete Formuly 1.